Pekný deň prajem. Dovolte mi, aby som vám dnes odprezentoval konkrétne víno ročníka 2019, a to Tramín Červený. Tramín Červený hrozno pochádza z Malokarpatskej oblasti, kategória neskorý zber, lokalita Čachtice. Vo voni krásny, také tropické ovocie, žlté ovocie. V závere jedne červený greb a nuans, ktorý poznáte v trámine, je taký ružový olej. Chuť vína, jemne koretnistá, ale vláčna. Vzhľadom na to, že to je víno s jemným zbytkovým cukrom, i keď na hranici suchosti, ten cukor dodáva, prírodný cukor dodáva tomu vínu takú šťavnatosť, veľmi dlhú persistenciu a znova v závere prichádza do chuť žltého ovocia a ružového oleja. Tramín Červený je odroda, o ktorej sa hovorí, že je skôr vhodná k takej ázijskej kuchyni, ale myslím si, že kto obľubuje odrody aromatické a kto má rád Tramín Červený, je to odroda ako každá iná, ktorú si vychutnáte každý deň. Čo na záver? Na záver ochutnajte Tramín Červený, prajem vám pekný deň a stretneme sa pri ďalšej prezentácie vína ročníka 2019. Na zdravie.